Jedné krásne Košice a jeden úžasný beh, ktorý sme mali v Košickej futbalovej aréne. Množstvo emócií, pretože ľudia, ktorí prišli nielen ako diváci, ale hlavne tí aktéri bežeckí, ktorí dokázali alebo prebehli Košickou futbalovou arénou, bolo to niečo neuveriteľné, krásne. Výbeh stadiaľ a dobeh, veľké emócie, ktoré doteraz pretrvajú. Ja som veľmi rád, že Košická futbalová aréna je už kompletná a verím, že bude napredovať a za každým bude chodiť viac a viac ľudí, ktorí budú sledovať nielen v aréne, ale aj von, pretože zápasy, ktoré tu boli, už priniesli niečo neuveriteľné. Už tu boli aj európske kluby a ja sám so synom som sa bol pozrieť na niektoré zápasy a bolo to fascinujúce. Na Košickej futbalovej aréne vidieť to, že keď sa dá dokopy kvalitný tím, tak sa dajú robiť veľké veci a to bolo už na spomínaných podujatiach, ktoré tu boli a verím, že nás ešte prekvapia a prinesú zážitky ozaj pre všetkých, nielen z Košíc, ale z celého kraja a celého Slovenska. Verím, že Spoznaj behom Košice bude už takým tradičným podujatím, pretože každým rokom prichádza viac a viac ľudí a obdivujú krásy Košickej futbalovej arény, pretože, ako som už spomínal, je veľkým zážitkom vybehnúť z arény a potom dobehnúť do nasvietenej, krásnej arény. Je to veľký zážitok. Cítime sa, ako keby sme boli futbalové hviezdy. Nech sa im darí stále viac a viac, nech majú skvelé nápady aj naďalej a nech lákajú ozaj ľudí nielen z Košíc a tohto regiónu, ale z celého Slovenska aj Európy, priamo tu do Košic.